večer, ja vás všetkých zdravím na naše slovenské kohortácie, teda na rodine Šlezových a Mačkovcov. Tí, čo neprišli, bohužiaľ asi majú smolu, prídu minimálne o jeden chod. Ja vám prajem veľmi dobrú zábavu a dúfam, že to roztočíme a ostanete do rána minimálne. Na zdravíčko! Viete, ale čo nepovedal, do ktorého rána? Vláčko, ty si majster. Super si ukradni. Hej.